Vyplniť medzeru, ktorou bola neexistencia komunikačného uzla medzi našimi krajinami, sa bude od januára budúceho roka snažiť nový internetový portál Slovenské zahraničie. Na jednej strane umožní propagovať Slovensko v zahraničí, no na tej druhej výrazne napomôže pri predstavovaní jednotlivých komunít na Slovensku. Je žiadaným, nazvem to tak, že produktom už dlhší čas, ale toto bolo prvé stretnutie, kde sme sa mali možnosť s našimi krajinami, ktorí úspešne prevádzkujú portály po celom svete, stretnúť na jednom mieste a porozmýšľať nad tým, ako by sme spoločným úsilím vedeli vytvoriť jeden centrálny portál. Dôležitú zložku spolupráce však budú okrem krajanov predstavovať aj inštitúcie, ktoré majú výkon starostlivosti o Slovákov v zahraničí vo svojej kompetencii. Či už ide o udeľovanie občianstva zo strany ministerstva vnútra alebo riešenie istých otázok v oblasti zdravotníctva zo strany ministerstva zdravotníctva, potom migráciu ako takú, to takisto patrí ministerstvo vnútra, v spolupráci ministerstvom práce, sociálnych vecí, ďalšími ministerstvami, vytváranie podmienok, aby sa aj Slováci, ktorí išli do zahraničia, naspäť vracali na Slovensko prípadne. Takže bez toho, aby sme spolupracovali s jednotlivými inštitúciami na Slovensku a so samotnými krajinami, tento portál fungovať nebude. Okrem informácií slovenských organizácií smerom ku krajanom by mal portál prinášať aj reakcie, blogy, diskusie, pripomienky a názory jednotlivých komunít zahraničných Slovákov na celosvetové problémy. Aby plnil všetky tieto úlohy, to znamená z jednej strany úlohu úradu vlády o informáciách, dokumentoch a dôležitých veciach vyplývajúcich zo zákona, ale aj potrebách našich. A my tam chceme zaradiť najúžitočnejšie rubriky, ako sú osobnosti slovenského zahraničia, dejiny, históriu, na ktorú sme pyšní, ďalej ponuky ubytovania, ponuky obchodov medzi sebou v jednotlivých krajinách a regiónoch sveta. Bude to naozaj práca na niekoľko rokov, ktorá sa začne a spustí od začiatku budúceho roka a bude sa postupne tvoriť niekoľko rokov. A dokonca by sme asi mali byť ojedineli v našom regióne, pretože vieme, že ani Česko, Poľsko alebo Maďarsko takýto superportál nemajú, ale jednotlivé spolky, organizácie v zahraničí, tých je hromadu, majú svoje internetové stránky. Tak to všetko chceme poprepájať a plus pridať niektoré bonusy a výjsť v ústrety toľkým Slovákom v zahraničí, čo im chýbalo. Ojedinelý portál by mohli oceniť aj špecifické skupiny krajanov. Ide napríklad o rodiny s deťmi či expertov z tých najrôznejších oblastí, ktorí by tu našli potrebné informácie.